Tak, dobrý den, pěkné úterní odpoledne. Já vás vítám u dnešního webináře na Microsoft, na produkty, na to, jak si nastavit moderní a bezpečnou spolupráci s produkty Microsoft. Na začátku jste tady vlastně viděli ještě upoutávku na naší digitální konferenci, kterou máme 12. května, bude online a bude pro všechny neziskové organizace v Čechách i na Slovensku a můžete se těšit na řadu zajímavých speakerů. Já vám o ještě něco málo později řeknu. Tak, já představím dnešní tým. Vítám tady Lukáše Okala z Microsoftu, který vlastně nám právě popovídá o všech produktech Microsoftu, jak je spolu efektivně propojit, nastavit tak, aby vám fungovala v rámci týmu skvělé komunikace. A pak tady vítám také svoji kolegyni Adelku Zicháčkou, která je naší marketingovou manažerkou a vlastně díky ní jste se na dnešní webinář dostali. Také jenom něco práce k pravidlům webináře. Během celého webináře jste automaticky stišení a máte vypnutou kameru. Webinář jako takový bude trvat zhruba 60 minut. Na konci jsme nechali dostatečný prostor pro dotazy. Webinář nahráváme. Po 19. dubnu ho najdete i z titulky pro neslyšící na našem YouTube kanále. Myslím, že už během tohoto týdne ho budeme mít na našem YouTube kanále, ale bez titulku. Takže určitě vám o tom pošleme zprávu, stejně jako vám mailem pošleme prezentace, tak i odkaz na YouTube, tak i odkaz na zpětnou vazbu, kterou po vás nebudeme vyžadovat, ale budeme za ní velmi rádi. Tak, něco málo k tomu, jak se tady orientovat. Do chatu můžete psát veškeré svoje dotazy, ať už co se týče produktů, anebo i komentáře směrem k nám. To znamená, že vlastně pokud nebudete vidět, slyšet, budeme mluvit příliš hlasitě, nebo naopak potichu, nebo příliš pomalu, tak nám to dejte vědět stejně, protože Lukáš prezentuje ve slovenštině, tak pokud byste potřebovali zpomalit, tak dejte vědět, protože slovenština je očividně o kus rychlejší než čeština. Takže jenom nám dejte vědět a my si mávneme. Tak, další vlastně jsou jenom krátce informace k TechSoupu. Vy, co jste s námi častěji, tak už je znáte. TechSoup je vlastně mezinárodní program, který v této chvíli funguje už více jak 30 let. Vzniknul ve Spojených státech amerických a 10 let už funguje v České republice pod hlavičkou sdružení BIA. Díky tomuto programu vlastně můžete získat software, hardware za zvýhodněné ceny. Můžete se zároveň s námi v oblasti IT vzdělávat a pokud budete potřebovat jakoukoliv podporu, ať už je to podpora ohledně nasazení, popřípadě nasazení různých produktů nebo výběru různých produktů, neváhejte se na nás obrátit. A samozřejmě, že vám také poskytujeme podporu v rámci různých akcí, což je právě teď ten digitální den pro neziskovky. A zároveň máme i řadu dalších v rámci sdružení VIA, máme i řadu dalších skvělých programů, jako je třeba Sem tam, kde si dneska můžete žádat o konzultaci na kybernetickou bezpečnost. Prostě je toho mnohem víc, sledujte nás v našem newsletteru, popřípadě na našich sociálních sítích. Já jenom krátce, tady už to vlastně všichni znáte, to jsou naši partneři, které máme v České republice a od nich můžete získat produkty. Já jenom přečtu všem, již v tuto chvíli víme, že vlastně v průběhu května budeme mít nové bezpečnostní produkty, tak scháníte produkty na bezpečnost, tak vyčkejte do května, budeme mít update několika našich bezpečnostních partnerů v oblasti bezpečnosti. Tak, my jsme o tom informovali dlouho a to byly novinky ohledně Microsoftu, tak já jenom shrnu to, co je nově od 4. dubna. Microsoft dárcovský program se změnil, co jste si určitě všimli, skončil v té původní podobě, ve které byl dlouhá léta a nyní vlastně ho na našich stránkách najdete jako takzvaný CompuLab program. To znamená o všech vlastně licencí, on-premisových licencích dneska si můžete stahovat jenom, nebo je můžete získat jenom jako organizace, které máte vlastně počítače pro širokou veřejnost nebo pro vaše klienty. To znamená, že pokud jste organizace, která třeba dneska pro ukrajinské uprchlíky připravuje počítačové místnosti, tak aby se mohli propojit se svými blízkými na Ukrajině, nebo po případě pro děti, které se vzdělávají, nebo máte nějaká školící střediska, kluby pro seniory, kde máte veřejné počítače. Vy všichni můžete žádat o licence, o tyhle on-premisové licence za zvýhodnění
zvýhodněné ceny. Bohužel, ten, koho se to netýká a kde zatím nemám dobré zprávy, tak jsou to veřejné knihovny. Ty zatím tento program nemůžou využít. Stále se pro ně ladí vlastně nový program, ve kterém budou moci využívat vlastně Microsoft licence Education. Takže v tuto chvíli program Microsoft dárcovský program pro veřejné knihovny není a zatím pro ně nemám v této oblasti příliš dobré zprávy. Stále čekáme na to, až vlastně knihovny a jejich dárcovský program bude zaveden i do Čech. Tak, něco málo pozvánek. K poslechu a k zhlédnutí, tak říkajíc, v minulém týdnu jsme měli narváno, měli jsme 2 webináři. Jeden byl s Filipem Dřímálkou na to, jak uspět v digitálním světě a druhý vlastně na kybernetické hrozby současnosti, ten byl s Anektem. Oba dva už dneska jsou na našem YouTube kanále, už jsou, myslím, i z titulky. A jestli se nepletu, Adélko, tak už jsou určitě i z titulky, to znamená, že se na ně můžete podívat. Pokud byste chtěli materiály, tak se ozvěte, ráda vám je zašlu. Co se týče vlastně těch kybernetických hrozeb, tam pokud byste si chtěli vyzkoušet vzdělávací produkt Anektu, který se nazývá Clashing, tak stále ještě máte do 30. dubna možnost si požádat o vyzkoušení 2 licencí zdarma na měsíc, takže tam, když vyplníte nám zpětnou vazbu, tak na ten webinář, tak se zároveň můžete zalogovat i nebo přihlásit o tyto licence. Vřele doporučuji webinář s Filipem Dřímalkou, jak uspět v digitálním světě. Rozhodně vás nakopne k tomu, abyste si vyzkoušeli různé nové produkty, takže určitě do toho běžte, najdete ho u nás na YouTube. A pak také doporučuji vlastně podcast Filipa Dřímálky, který se jmenuje Hotcast, ve kterém v jednom z posledních dílů byla vlastně naše ředitelka Radka Bystřická, a která tam poměrně detailně hovoří o tom, jak vypadá svět IT v neziskovém sektoru, co tento svět IT vlastně vyžaduje, co mu chybí a v čem je naopak odlišný od korporátního světa. Tak, já ještě jednou tady upozorňuji na ten digitální den pro neziskovky. Adélka vám nachystala do chatu vlastně link, kde se můžete přímo registrovat. Je to vlastně největší konference, onlineová konference ohledně IT pro neziskový sektor. Má takové 2 části. Ta dopolední část je věnovaná vlastně klasickým přednáškám a zajímavým prezentujícím. Bude zde právě Filip Dřímálka, bude zde Pavel Mára, budou zde lidi, kteří se právě týkají nebo zabývají cloudem, je to velmi zajímavé. A odpolední část je vlastně věnována prezentaci organizací. Budou tam také zajištěny kulaté stoly na zajímavá témata, která vlastně jsou společná nebo typická pro neziskový svět a zároveň do nich nějakým způsobem zasahuje IT a zároveň si tady budete moci vyzkoušet takzvaný speed networking, který vás vlastně jako prováže s lidmi, se kterými byste se možná normálně nesetkali. Takže určitě se na akci přihlašte, již dnes tam máme nějakých 180, 190 lidí, takže rozhodně se přihlašte, je to online platforma, můžete se připojit vlastně z pohodlí svého domova a myslím si, že to bude velmi zajímavé a rozhodně se máte na co těšit. Adélka vám tam do chatu připnula link na tuto konferenci. Tak a další pozvánka je pozvánka na náš další webinář, který bude mít s Lukášem. Tady poprosím Lukáše, ten bude až za měsíc, bude až 9. června a měl by být na Microsoft Azure a Dynamics pro 365 pro neziskové organizace. Lukáši, dokážeš k tomu krátce něco říct jako upoutávku? No, ďakujem minimálne za úvodné uvítanie. Dneska to bude naozaj medzinárodného charakteru, nakoľko opäť československy, ale verím, že to nebude problém. Čo sa týka tej upútavky, tak povieme si viac o službách Azure, ktoré viete využiť vo vašom sektore, kde vám to môže práve pomôcť, čo môžete využívať z týchto služieb. Pokúsime sa vám to s druhým Lukášom odprezentovať tak, aby ste mali v podstate jasnejšiu predstavu a možno pochopili, že to nie je len možno nejaké tie virtuálne mašiny a diskový storage, ktorý máte niekde ďaleko od vás, ale že môžete vaše služby na tom stavať, prípadne nejaké ďalšie riešenia, alebo využiť už existujúce. A čo sa týka Dynamics 365, tak možno aj toto je jeden z tých nástrojov, ktorý je jedna vec, že rýchlo rastúci, ale tiež vám vie veľa pomôcť, či už pri správe vašich klientov, zákaziek, alebo prípadne inej, alebo riadenia firmy ako takej. Takže to určite bude veľmi zaujímavé pre vás, aspoň z toho pohľadu, že aby ste
nazreli trošku do tej kuchyne Microsoftu, že čo všetko tam ešte je a čo by ste mohli využívať a kde by vám to hlavne mohlo pomôcť vo vašej dennodennej práci. Tak, děkuju. Takže 9. června my budeme ještě v našich newsletterech posílat registrace, takže určitě se přihlašte, pokud vás Microsoft Azure Dynamics zajímá, když to bude, myslím, velmi technická jako prezentace, ale myslím si, že bude velmi zajímavá. Tak a můj poslední slide je, že v tuto chvíli vám děkujeme, že jste dorazili. Záznam webináře u nás najdete tedy po 19. dubnu, po Velikonocích. A kdy už bude otitulkovan, to znamená, že pokud máte neslyšící kolegy, tak se na to budou moct podívat a budou si moci vzdělávat také. Tak z mojí strany je to v tuto chvíli všechno. Lukáši, je to tvoje. Takže prevezmem si slovo. Ja teraz dám zozdieľať celú plochu, lebo budem potom preklikávať sa medzi viacerými vecami. Takže zatiaľ ja sa dám takto, aby ste ma videli zároveň aj moju prezentáciu. Nech aspoň trošku máme nejaký taký kontakt. Takže dneska sa pozrieme na modernú a bezpečnú spoluprácu, pretože jedna vec, že v dnešnej dobe je dôležité nielen spolupracovať moderne a efektívne, ale aj bezpečne. A možno aj prečo spomínam bezpečne, lebo včera som dostal ešte jeden telefonát večer od nášho partnera, ktorý mi volal, ako bol jeho zákazník v podstate viac menej hacknutý. A hneď prvá otázka odo mňa bola, či mali aspoň multifaktorovú autentifikáciu. No a jeho odpoveď bola, že ešte ju nemali vtedy, ale už ju majú pustenú. Takže aj dneska si ukážeme minimálne si ukážeme to prihlásenie cez multifaktorovú autentifikáciu, že cez to viacfaktorové prihlásenie, tak aby ste videli, že to nie je žiadne obmedzenie, je to skôr v podstate pomoc pre vás, aby vaše či už cenné dáta, ale aj ten chod vašej spoločnosti a to, čo robíte, nebolo obmedzené vďaka tomu, že vám niekto či už obmedzí prístup, prípadne ukradne nejaké dáta, alebo vám len znepríjemní v podstate na niekoľko hodín, respektíve dní život. Pretože hackerom veľakrát nejde ani o to, že vám niečo chcú ukradnúť, ale skôr znepríjemniť celý ten deň a zároveň spomaliť vás. No a bavili sme sa o spolupráci. Toto je taká tabuľka, ja to vysvetlím na tých farbách. Keď sa pozriete, tu je vývoj 365 za nejaké to obdobie od toho launchu alebo od spustenia služieb Office 365. A to, čo vidíte v týchto modrých farbách, v podstate táto časť, tak to je v podstate zamerané na spoluprácu a na komunikáciu. To sú služby, ktoré sú na to zamerané. A keď sa pozriete, tak veľká časť práve tých služieb, ktoré sú v podstate boli spustené a ktoré sa pridávali, tak boli primárne zamerané práve na komunikáciu a spoluprácu. Microsoft si uvedomuje, že to je celá firma alebo celá tá spoločnosť stojí a padá na efektívnej spolupráci a komunikácii. Potom, keď sa pozriete na bezpečnosť a súlad s nariadeniami alebo s reguláciou, tak tam tiež bolo pridávaných, to je tá zelená farba na tom obrázku, tak bolo pridávaných stále viac a viac a samozrejme to je len to, čo je ako keby nejaká tá vyššia úroveň bezpečnosti. Tie bezpečnostné služby sú mimo balíčka, ako keby ešte tie pokročilejšie, tie ďalšie naviac, ako je správa z mobilných zariadení alebo klasických zariadení, tak to sú už ďalšie služby, ktoré tu teraz momentálne nie sú vypísané, lebo to už nie je priamo súčasťou Office 365 len balíčka. No a umelá inteligencia a tá asistencia, to sú práve tie oranžové a vidíte, že aj to je jedna z tých výrazne podporovaných častí alebo púšťaných častí do služieb Office 365 alebo Microsoft 365 služieb. A prečo možno spomínam aj práve umelú inteligenciu a asistenčné služby? A to je práve z toho dôvodu, že tá spolupráca vie byť ďaleko
efektívnejšia, ak niektoré veci nemusíte vykonávať len odpiky alebo všetko od nuly vytvárať. To je napríklad funkcionalita v PowerPointe, to je práve tu, dizajner v PowerPointe, kedy vám odporúča, ako vytvárať slajdy alebo tú grafiku. Vy tam nahážete nejaký obsah, hodíte tam nejaké obrázky a to rozloženie vám ukáže, ako by to mohlo vyzerať. Túto časť si ukážeme, len zatiaľ som vám chcel minimálne len takto popísať, aby ste videli a mali predstavu, že čo sa za tým schováva. Takže to si budeme priebežne ukazovať potom na následných ukážkach. Takže ideme ďalej v prezentácii. Ako vidíte, tak Microsoft 365 aplikácie sú v podstate opäť ako taký ten slogan, alebo to, že sú tie najproduktívnejšie, najbezpečnejšie a najnižšie náklady na vlastníctvo alebo na to obstaranie. Vidíte, že dneska to je Word, Excel, PowerPoint, Teamsy sú už tam, lebo to je v podstate práve na tú produktivitu a spoluprácu a komunikáciu, Outlook, SharePoint, OneNote, OneDrive. Samozrejme, že tých služieb je tam ďaleko viac, toto sú tie hlavné, na ktorých to stojí. Všetko ostatné je to, čo sa okolo toho pripája. Sú tie také tie drobnosti. A aby ste mali predstavu opäť postupne, že čo vám prináša vlastne Microsoft 365, tak Microsoft 365 oproti klasickým škatulovým verziám vám prináša to, že vy ako používateľ máte počítač alebo notebook, máte tablet, prípadne telefón, takže tam si to viete nainštalovať vy ako jeden používateľ. To tých 5 inštalácií neznamená, že jedna licencia na 5 používateľov, ale na 5 počítačov alebo 5 tabletov a telefónov súbežne to vie bežať. Tieto služby sú v podstate bezpečné a kompatibilné. To bezpečné sa preto aj spomína, lebo naozaj pomáha k tomu, aby ste neprichádzali zbytočne o cenný čas a dáta, ktoré by ste v podstate museli dolovať a získavať od hackerov a podobne. Takisto sú to online verzie dostupné, čiže aj v prípade, že ste niekde, že sa vám pokazí počítač a potrebujete sa dostať k údajom z iného zariadenia, tak viete sa dostať práve cez prehliadač, cez to, čo poznáte najlepšie. Asi každý z vás dneska funguje v podstate cez prehliadač na rôzne iné služby, ako je Facebook, Gmail, ak nepoužívate v mobilnom zariadení aplikácie a tak ďalej a tak ďalej. No a keď pôjdeme ďalej, tak Teamsy používate možno už viacerí. Možno teraz je priestor na to, aby ste, ja si otvorím trošku väčšie toto prostredie, skúste dať tu hore, ako máte tieto reakcie, tak skúste mi dať páčik hore, tento like, že už koľký z vás používate dneska Teamsy. Ja to potom zasa zmenším, len aby som aspoň videl, že koľko mi tu páčikov ponabieha. 1. Ešte tam niekde zasvieti. Takže 2, dobre, nemusíte sa báť, zatiaľ nebudem nikoho z vás vyvolávať. Takže vidím, že v tejto skupine je menej používateľov Teamsov, takže aspoň budete vidieť, čo vám dokážu priniesť Teamsy a samozrejme aj iné služby. Takže idem naspäť do prezentácie. No a ako vidíte, tak Teamsy v podstate riešia oblasť chatovania, pretože chat poznajú všetci veľmi dobre zo súkromného života, pretože veľa z vás si určite píše alebo chatuje v podstate s vašimi rodinnými príslušníkmi, priateľmi, prípadne s kolegami, čo nie je nič nezvyčajné. Cez Teamsy viete sa zúčastniť stretnutí. Vidíte, že dnešný webinár tento je tiež robený cez Teamsy, takže je to možné. Možno ešte viac to ukázala korona, ktorá nás zatvorila do našich domácností. Vytvorili sme si z našich domácností domáce pracoviská a veľa stretnutí práve bežalo cez rôzne iné aj platformy, nie len Teamsy, lebo svet nie je len postavený na Teamsoch. Takisto v podstate môžete cez to vykonávať hovory. To je samozrejme od vyšších plánov, kde môžete využiť práve to, že viete volať na verejné telefónne čísla, ako je mobilné, tak aj pevné linky. Viete ukladať a zdieľať súbory, spolupracovať nad týmito súbormi a vytvárať konverzácie
nad jednotlivými súbormi, ktoré tu vytvárate v jednotlivých tímoch. Viete vytvárať automatizované postupy, rôzne aplikácie. Tí, ktorí ste boli minulý týždeň na predošlom webinári, tak tam sa viete dozvedieť práve o týchto pracovných postupoch, o aplikáciách, aké si viete vytvárať práve v službách Microsoft 365. Tí, ktorí ste sa nezúčastnili tohto minulého webináru, tak odporúčam práve YouTubeový kanál, kde je toto video už pravdepodobne zavesené, ak sa nemýlim. Takže si ho viete dodatočne pozrieť a inšpirovať sa práve aj týmto webinárom. No a čo môžete práve dosiahnuť viac práve vďaka využívaniu týchto služieb, ako je Teams. Ako vidíte, tak je tu priamo Word, ktorý si viete otvoriť v prostredí Teamsu. Viete nad ním viacerí spolupracovať. Vidíte aj tu, že napríklad v tomto obrázku môj kurzor vidíte, tak tu je jedna osoba, tu je druhá osoba, ktorá nad tým pracuje, tu dopísala nejaký komentár a neodišla práve z toho Wordu, je práve, že v jednej a tej istej aplikácii v Teamse a nemusela sa preklikávať. Viete pristupovať v podstate ku všetkým konverzáciám, súborom alebo aplikáciám na jednom mieste a to je práve pre vás tá vstupná brána Microsoft Teams. Viete v reálnom čase spolupracovať odkiaľkoľvek. Je jedno, že či pracujete z počítača, z tabletu alebo z telefónu. Pre mnohých sa určite zdá ako nonsens, aby som ja vytváral celý dokument v telefóne. Súhlasím s vami, ale na takéto dodatočné zeditovanie, úpravu, korekciu alebo len možno spripomienkovanie nejakého dokumentu za pochodu je možné práve aj z mobilných zariadení, pretože veľakrát to vašim spolupracujúcim kolegom uľahčí tú prácu, posunie ich to dopredu, keď si to vy pozriete aj z toho mobilného zariadenia. Zároveň výhoda je tá, že vďaka tomu, že pracujete v jednom prostredí nad tými Teamsami, tak neodbiehate do rôznych iných aplikácií, ale sústredite sa na tú prácu, ktorá je tam, pretože máte to jeden centrálny bod na tú spoluprácu, na komunikáciu v tej jednej aplikácii. Samozrejme, Outlook je ďalšia jedna z tých aplikácií, ktorá je na komunikáciu. O tej sme si hovorili napríklad aj v prvom webinári. Samozrejme aj o Teamsoch sme hovorili v prvom kvôli komunikácii. A tá spolupráca je dneska viac presmerovaná do Teamsov. Taktiež viete viac vytvoriť práve vďaka tomu, že do Teamsov viete zintegrovať SharePoint, viete analyzovať údaje nad službou Power BI a tak ďalej, takže vďaka tomu viete mať naozaj všetky veci na jednom mieste. No a ako vidíte, tak práve tu je taká ukážka, ja to potom budem aj ukazovať, len aby sme si možno ukázali jednu časť. A to je takéto video, krátke, kde človek vie takto vytvoriť alebo editovať tento súbor. Na druhej strane je používateľ druhý, ktorý v podstate má v čete takýto súbor a v podstate tá druhá strana, keď si otvorí tento súbor, tak bude vidieť, kto tam je v podstate, kto tam čo upravuje, kto tam je na ktorej pozícii. A tu môžete vidieť, nakoľko dneska tu nemám žiadneho kolegu, ktorý by to so mnou dokázal simulovať, tak takéto video som vám tu priložil, aby ste videli naozaj, že toto je na pravej strane jeden používateľ, na ľavej strane je druhý používateľ. Takže takto to v reálnom čase dokáže fungovať. A vidíte hneď tieto zmeny, kto na čom pracuje. Posunieme sa ďalej. To posunieme. Taktiež pustíme si tu ďalšiu názornú ukážku takého dema, kde vidíte následne zmeny, ktoré nastali počas obdobia, kým ste napríklad tam neboli. To znamená verzionovanie. To verzionovanie je, že sa vám ukladajú na SharePointe všetky jednotlivé časti, ktoré kto kedy zeditoval. To znamená, že opäť môžete sa v čase vrátiť a prípadne, ak tam niekto niečo vymazal, čo tam bolo dobré, tak to tam viete naspäť vrátiť.
A možno spomeniem jednu veľmi dobrú bezpečnostnú funkcionalitu SharePointu. A to je, že ak náhodou by ste dostali ransomware, ktorý dneska vie dostať skoro ktokoľvek, tak ako COVID, tak v podstate viete sa vrátiť späť vo verzii a tým pádom, ako keby ten dokument, ktorý je zakryptovaný, tak nemusíte zaplatiť výkupné, vrátite si spätne verziu a máte v podstate spätne to, čo ste v podstate mali predtým odblokované. Takže aj toto je jedna z tých vecí, kde je tá anti-ransomware ochrana. Viete taktiež ostať ako keby zameraní na to, že viacerí ľudia potrebujú pracovať na tom dokumente. Vy to zozdieľate do Teamsu, ale stane sa, že potrebujete niekoho z toho týmu označiť, aby napríklad vám vysvetlil v tom dokumente, že čo znamená napríklad táto kapitola, prečo to tam dal, prípadne či to nemôže trošku pozmeniť, lebo vám tam chýba nejaká tabuľka. Tým pádom viete toho človeka označiť klasicky ako na sociálnych sieťach, napríklad na Instagrame cez závináč, vyberiete jeho meno a môžete v podstate tieto veci takto pekne doplniť. Takže v tomto názornom videu vidíte, ako tá osoba sa vie zapojiť do konverzácie, označí to, že to už je vybavené a tým pádom pozmení to, čo má zmeniť. Takže toto sú také malé, krátke ukážky, aby ste videli, že ako to funguje. No a tu si môžeme pozrieť aj históriu tých verzií. Presne vidíte, že je dostupná aj nad Wordom, Excelom alebo PowerPointom. Že to nie je len otázka Wordu, ale aj presne v takom PowerPointe, kde chcete zmeniť že napríklad sa vám nepáči, že je tu strašne veľa textu. Takže v tom prípade, tu je tá ukážka tých verzií, že kto kedy upravoval jednotlivé verzie, si viete otvoriť a pozrieť si na tú zmenu. Vidíte, že tá pred 5 hodinami mala verzia aj fotku dokonca Paríža, respektíve Eiffelovej veže, ale na tej poslednej verzii už odtiaľ dali preč a nechali tam len samotný text. Takže to je jedna z tých vecí, ktorá sa tam dá veľmi pekne zakomponovať. No a toto sú moje kontakty. Ja prejdem už teraz na skôr to demo, aby ste videli po posledných feedbackoch, ktoré stále prichádzajú, za ktoré som určite vďačný, tak v podstate prejdeme si do slovenskej verzie Office 365. Ako vidíte, tak prihlasovanie je cez buď portal.office.com alebo office.com. Ja si vyberiem svoju adresu, svoje prihlásenie. To zoberieme. No a teraz vidíte, že aplikácia alebo prístup, počkajte, ja používam práve teraz telefón, kde sa pýta na to, že či v podstate chcem schváliť prístup, takže dám schváliť. Mňa to overí. Tá aplikácia je jednoduchá, ona sa vás len pýta podľa toho, čo máte nastavené, že či schváliť, chce ďalší prvok, buď napríklad odpísanie čísla, prípadne vás vytočí, vy tam musíte zadať váš PIN kód a tak ďalej a tak ďalej. Takže tých možností overenia druhým prvkom, než len heslom, je v podstate viacero. Takže určite tí, ktorí z vás 365 používate, požiadajte prosím vás svojich administrátorov, aby vám pustili práve toto viacfaktorové overenie. Tí, ktorí 365 ešte len budete si chcieť k sebe nasadiť, tak vám naozaj odporúčam, od samého začiatku používajte viacfaktorové overenie. Už len z toho princípu, aby sa nestalo to, že buď prídete o nejaké svoje dáta, prípadne zneužijú vašu identitu, zneužijú vaše meno, zneužijú v podstate vašu firmu na šírenie nejakých zlých informácií, prípadne vaša firma sa dostane na čierny zoznam nejakých adries nejakej firmy, že už nebudú od vás môcť príjmať
v podstate žiadnu e-mailovú komunikáciu alebo podobné veci, kde vás zablokujú za to, že prijímali nejaký spam alebo ste o nich začali šíriť nejaké zlé informácie. No a teraz ja vám ukážem nejaké to prostredie, ako sa dá spolupracovať. Toto je v podstate moja firmička, ktorú mám. No a ja vám ukážem také malé prostredie, aby ste videli, ako to vie fungovať, ako by ste mohli aj vy prípadne spolupracovať. Teraz ja ostanem v prehliadači. Teraz momentálne nepôjdeme do aplikácie. Budete vidieť, ako pracujeme v prehliadači. Tá aplikácia vyzerá jedna k jednej, takže nie je tam nejaký zásadný rozdiel. Ideme do grafiky, lebo účtovné dáta vám asi nebudem ukazovať. Ale tu vidíte, že mám tu grafika, s ktorým spolupracujem. On mi má vytvoriť nejaké grafické návrhy. A ako vidíte, tak napríklad Maťo, sú tu viacerí, tak požiadal ma, aby som tu v podstate označil ma, tak ako to pozná, aby vytvoril mi v podstate zoznam fontov, ktoré používam, pretože grafické štúdio, respektíve tlačiarenské služby potrebovali odo mňa fonty, takže v podstate tým pádom mi tu dodal fonty, ktoré si majú oni doinštalovať. Ale to nie je podstatné, je skôr to, že vidíte, že keď mi vytvára nejaké etikety, tak máme tu vytvorený chat, alebo skôr to prostredie na to, aby sme si to nepísali po jednotlivých častiach, ale je tu jeden zoznam nových aktivít, ktoré potrebujem od neho. Následne je tu popis, čo od neho potrebujem a on mi následne tu ďalej podopisuje veci, ktoré v podstate potrebujem. Že vidíte, že už bude na to makať, mám mu ešte niečo poslať, nejaké upresnenie. Tu mi dal odkaz na to, ako to je. Čiže nerozbíja sa tá komunikácia do viacerých drobných, ako keby nejakých možno chatov alebo do nových vlákien. Tieto separé chaty, ktoré vidíte, sa to volá vlákno. A ako vidíte, tak tu pekne viem dať obrázok, viem tam dať rôzne odkazy, prípadne tu teraz mu môžem dať v rámci tej komunikácie nejaký GIF, kde mu poďakujem a tým pádom on, keď si to nájde, tak sa aspoň poteší a bude ďaleko vrúcnejší. Čo sa týka celej tej spolupráce, tak za týmto máte súbory. Vy si tu vytvárate vašu vlastnú štruktúru v podstate, ako potrebujete. Zároveň sa vám tu všetky veci, ktoré dávate do toho vlákna, do toho chatu, do tej komunikácie, tak sa vám tu ukladajú tie súbory. Vidíte, že ja tu mám napríklad na jednotlivé časti vytvorené foldre alebo záložky. Takže vy si tu viete vytvoriť záložku, dokumenty, odtiaľ to priamo viete vytvárať, Excel, PowerPoint. Môžeme si následne aj ukázať, že takýto dokument, keď vytvárate, tak dáme, že skúška, vytvoriť dokument. Vy stále neodchádzate z Teamsu, vám sa priamo otvorí Word, tak ako ho poznáte. Vidíte, že aj to prostredie vyzerá rovnako a začnem rovno fungovať s tým, že návrh zmluvy, viem to zeditovať pekne, čiže si toto tu trošku poposúvam. To si dám takto. Teraz vidíte, že hodím si to do stredu, zväčším si nejaké takéto prostredie, ale toto všetko už poznáte z klasických zeditovania Wordu, takže nemusíme si to v podstate ako keby ukazovať. Skôr som vám len chcel ukázať, že celá táto spolupráca vie byť takto efektívna. Tu si viete otvoriť konverzáciu. To znamená, že tu vedľa nad týmto dokumentom viete začať v podstate, že konverzovať s danými kolegami, ktorých tam máte. Prosím vás o doplnenie zmluvných podmienok. Môžem takto označiť Matej Žofaj. Toto je len skúška, ako to funguje. Nech sa nezlakne, lebo mu teraz príde notifikácia.
No a ukážeme si, ako to vyzerá teraz v tom vlákne. Ideme do týchto postov. A vidíte, že tu začal som nové vlákno. Čiže vy nemusíte vytvárať hneď to vlákno, ale pekne ho môžete cez ten dokument vytvoriť a tým pádom je to v tomto prostredí. Samozrejme, že vy keď chcete tento dokument nazdieľať niekde, niekomu ďalšiemu do iného tímu, tak môžete dať odtiaľto priamo kopírovať odkaz na tento súbor. Vám sa teraz vygeneruje takýto odkaz, ktorý môžete ešte zmeniť oprávnenie, kto môže s tým dokumentom čo robiť. Opäť toto je dôležité spomenúť, lebo jedna vec je, že vy touto zmenou týchto oprávnení dávate ľuďom prístup, čo môžu a čo nemôžu robiť. Vidíte, že napríklad tu je, že ktokoľvek s týmto linkom, alebo ľudia len vo vašej organizácii, ľudia s existujúcim prístupom, alebo špecifickí ľudia, ktorých vymenujete, ich maily. Prípadne teraz momentálne tento dokument je, že môžu ho len čítať. Ale teraz ja môžem dať, že môžu tí ľudia aj editovať. Teraz môžem dať, že tento dokument dám do len review, ako do toho nadhľadu pohľad dať. Prípadne, keď to dám do nejakého iného obmedzenia, tak môžem dať aj, že tento dokument si ľudia nebudú môcť stiahnuť. Že to bude zablokované. Keď dám, vidíte, že teraz to nemám dostupné, lebo toto je dostupné len v prípade, že ten dokument že ho môžu len čítať. Takže keď ho dám, že čítať, tak ľudia si ho napríklad už nemôžu stiahnuť ten dokument. Takže toto sú tie rôzne nastavenia, ktoré vám dávajú kontrolu nad tým dokumentom, čo sa s ním môže robiť a kto s tým dokumentom čo môže robiť. Takže toto je dôležité nad týmto naozaj sa zamyslieť pred tým, ako zdieľate, pretože najviac únikov vzniká práve tým, že nazdielam komukoľvek, čokoľvek, bez nejakého rozmyslu, aj napriek tomu, že viem, že táto osoba si to má len prečítať a nemá to editovať, lebo práve tým sa môže spraviť viac škody. Takže tento odkaz teraz dám, že zdieľať a môžem ho poslať napríklad s e-mailom, čiže by som išiel napríklad tu, takýto odkaz môžem nazdieľať, prípadne ešte ukážem jednu fintu. Ja ten dokument si otvorím, ja simultáne si nechám pootvárať, dám vytvoriť novú správu. Opäť sme v Outlooku v prehliadači, takže teraz nejdeme nikde inde, stále pracujeme v prehliadači. Tu dám pani Kožuchovej návrh zmluvy a teraz tu prikopírujem odkaz a vidíte, že teraz som ten odkaz tu dal, ono sa ukáže aj s názvom dokumentu. A tu, keď som opäť v Teamsoch, tak v podstate ja môžem aj odtiaľto napríklad vykopírovať odkaz, prípadne môžem si ten dokument stiahnuť, otvoriť v prehliadači, takže môžem ho aj takto odtiaľto priamo zdieľať, aby som v podstate mohol odtiaľto tie zmeny vykonať. Takže toto je jedna z tých častí. Ďalšia časť, ktorá je zaujímavá práve na tú spoluprácu, sú rôzne ďalšie aplikácie, ktoré ten tím napríklad potrebuje. Môžeme si tu dať napríklad OneNote. Už teraz by sa mali ukázať aplikácie. Tu máte zoznam rôznych aplikácií. Tie aplikácie nie sú len v Microsofte. V kľude sa môže stať, že používate napríklad Asanu. Alebo používate, ja neviem, tu je Clio, alebo iné aplikácie. Ak sa nemýlim, tak nadácia VIA alebo TechSoup poskytuje aj licencie na Asanu, alebo spoločnosť Asana poskytuje cez TechSoup svoje licencie. Takže ak vám vyhovuje Asana na plánovanie aktivít a úloh, tak v kľude môžete využiť Asanu, pripojiť si ju práve do Teamsov a takto spolupracovať. Jediné, čo potrebujete, je, že si takto kliknete, vytvorí vám tu
bude žiadať v podstate prístup do Asany. No. Teraz sú tu nejaké podmienky a teraz vám vytvorí, dám sa pripojiť k Asane a žiada, aby som sa tam prihlásil. Ja účet v Asane nemám, takže ja sa tam nemôžem prihlásiť, ale keby som sa už prihlásil, tak už len v podstate next, alebo ďalej, dám uložiť a jedna z tých aplikácií, respektíve na tejto lište, príde mi tu Asana. Takže takto sa to dá veľmi pekne spraviť. Ukážeme si teraz napríklad ešte OneDrive for Business. Na začiatku by bolo dobre možno vysvetliť rozdiel medzi OneDrive for Business, kedy používať a kedy používať SharePoint. Vysvetlím to na takých pekných príkladoch dvoch. Jeden príklad je, SharePoint má slúžiť v podstate na tú ako keby firemnú alebo tú vnútornú komunikáciu, na ukladanie dokumentov, ktoré sú určené čisto pre vaše interné účely. Je to niečo ako ak používate u vás napríklad nejaký file server alebo súborový server, kde si ukladáte súbory, je to u vás väčšinou v počítači namapované ako nejaké X-ko, disk alebo Z-ko alebo nejaké takéto pomenovania, tak SharePoint slúži práve na toto. OneDrive for Business je pre vás niečo ako keď používate váš súkromný, poviem, Google Drive alebo OneDrive, ak používate súkromnú 365, kedy síce tam ukladáte si firemné údaje, ale spolupracujete napríklad s grafickým štúdiom alebo s nejakými právnikmi alebo s nejakou organizáciou a chcete s nimi zozdieľať väčší objem dát, ktoré sa cez e-mail nedajú zozdieľať. A chcete stále tak, aby ste podporili práve tú spoluprácu na tom, že vám potom nebudú posielať dokumenty ako kópie, ale budú vám zdieľať len odkaz, ktorý je živý a nad tým dokumentom budete vedieť spolupracovať. No a práve na to slúži tento OneDrive ako vaše súkromné úložisko. Zároveň, možno ešte jedno také malé odporúčanie pre vás, do OneDriveu si ukladajte naozaj celý počítač. Tá kapacita je tam terabajtová, 1 terabajt. A v prípade, že sa vám stane to, že počítač sa vám pokazí, stratíte ho alebo čokoľvek, tak neprichádzate o dáta. Pretože tie dáta máte ich uložené vo OneDrive, zároveň ich máte uložené aj v telefóne, ich budete vedieť nájsť. Takže ak vás niekto počas vašej dovolenky požiada o zozdieľanie nejakého dokumentu, tak všetko si viete nájsť práve v mobilnej aplikácii a dokonca tam vidíte potom aj tie SharePointové úložiská, ktoré tam máte. Tá jedna z vecí, ktorá je veľmi dobrá, je, že ukážeme si ešte jednu vec, že vy si tieto vaše OneDrivey, SharePointy, viete namapovať aj tu do File Explorera. V podstate keď idete do môj počítač a máte tam potom všetky toto, tak v podstate tu na tejto strane viete mať uložené tieto jednotlivé OneDrivey. Toto je OneDrive for Business a toto je personálny OneDrive a toto je v podstate môj Teamsový SharePoint, kde mám uložené všetky tie veci, ktoré ste videli. Keď porovnáme si, ja vám to takto ukážem, čakajte, takto a toto, tak keď sa dostaneme ešte raz tu, ja vám to následne len ukazujem tak, aby ste videli, že v podstate ja mám nasynchronizovaný grafiku a design, Shilkers Brewery a účto, tak toto sú 3 SharePointy alebo 3 Teamsy, ktoré mám takto nazdelené. Ako sa to robí? To je určite otázka, ktorá neviem, možno aj v čete padla. Teraz do chatu nejdem, takže je to jednoduché, pretože pôjdete do súborov, dáte sync alebo synchronizovanie, sa vás pýta, že či chce otvoriť Microsoft OneDrive, dáte, že otvoriť a ono vás sa spýta, že kde to chcete dať. Vám to uloží adresu C, dvojbodka a tak ďalej.
a ono sa vám to vytvorí tu samé a začne sa vám to synchronizovať. Čiže tá štruktúra tej grafiky a dizajnu je v podstate, vidíte, že totožná s tým, čo je tu. Viem, že je to asi malé, zväčšiť to teraz momentálne neviem, ale vidíte, že je tu spolupráce, Divine Spices, doma nakupujem, EAN kódy, etikety, všetko má rovnaké poradie. To je to isté. Prečo to vysvetľujem? Je to z toho dôvodu, že v prípade, že pracujete aj napríklad na chalupe, kde možno internet nemáte, alebo ste niekde na ceste a vypadne vám internet a potrebujete pracovať so súbormi, tak aby ste neboli odkázaní len na to internetové pripojenie, tak v podstate si to môžete takto nasynchronizovať. Tento status, ktorý tu vidíte, je obláčik. To znamená, že to nemám lokálne nasynchronizované, čiže nemám to u seba uložené. Ja môžem spraviť to, že ja kliknem pravým, ešte to takto, lebo ja tu mám ešte jedno okno, kliknem si pravým a viem si dať, že chcem tieto súbory mať vždy na tomto zariadení. To znamená, že sa mi stiahnu a v prípade, že som bez internetu, tak môžem v podstate nad týmto súborom pracovať. Môžem si ho otvoriť aj bez internetu. Keď dám toto uvoľniť priestor, tak to znamená, že keď si ho dám takto, ja to len ukážem, teraz sa mi synchronizuje, zároveň aj už vidíte, že už je zelené, takže sa mi tam všetky súbory stiahli. A teraz keby som sa vypojil z internetu, to znamená, že by som aj z tohto meetingu, z tohto webináru odišiel, tak by som vedel mať tieto súbory tu dostupné. Takto, keď kliknem opäť pravým, tak dám uvoľniť miesto a mne sa teraz tieto súbory odsynchronizujú a opäť je tam obláčik, to znamená, že sú v cloude. Teraz som na internete, mám ich dostupné tak či tak stále, len sú v podstate uložené na mojom SharePointe. Takže to je taká ešte drobná vychytávka, aby ste videli, že ako to vlastne celé funguje, ako si môžete takto zosynchronizovať tieto súbory, aby ste nad nimi mohli pracovať aj priamo v tomto súborovom prehliadači. No a ideme do tohto OneDriveu. Zdieľanie súborov vo OneDrive je jednoduché. Okrem toho, že vy tu viete vytvárať nové súbory, tak ako som ukazoval v Teamsoch, vidíte, že Wordový dokument, Excelovský zošit, tak ich viete aj jednoducho zdieľať. Ideme napríklad tu do grafiky, tu ideme do MTK a práve tento súbor viem zdieľať. Opäť viete vybrať adresu komu, buď to pošlete cez Outlook, alebo to odošle sa to automaticky ako vašou formou. Viete opäť nastaviť, čo môžete upravovať, alebo môže len zobrazovať. Viete zmeniť prepojenie, či zablokovať napríklad aj sťahovanie. Takže toto sa dajú opäť nastaviť tieto zmeny. To, čo je dobré spomenúť ešte, že vy viete to aj spraviť takto, že zdieľať s inými, rovno takto, je tam rýchle prepojenie, čiže nie len 3 bodky, ale aj práve táto šípočka. A ja som ešte ukazoval to synchronizovanie. Keď ste vo OneDrive, tak, alebo aj v SharePointe, tak viete aj tu kliknúť na to isté, pardon, ja som to mohol zväčšiť, synchronizovať. Opäť sa vás to spýta tú istú otázku. Ja to teraz nebudem otvárať, lebo to by sa mi znovu synchronizovalo a tým pádom to máte takto prehľadné. To, čo je dôležité, tak viete si zobraziť aj súbory, ktoré sú zdieľané, napríklad na niekoho, prípadne na mňa. Toto bolo zdieľané na externého používateľa. To bola kalkulácia s jedným iným pivovarom. Tu máte históriu alebo posledné otvorené dokumenty, nad ktorými ste pracovali. Čiže vidíte, že toto je, že keď neviete, kde sú uložené, tak si ich viete takto pozrieť. Keďže ja pracujem s tými dokumentami priamo tu, aby som ich nemusel si u seba ukladať. No a minule, tí, ktorí ste pozerali práve ten predošlý webinár, tak odtiaľ to máte aj práve vytvoriť postup, napríklad nad týmto celým úložiskom, kedy vám umožní napríklad, že odoslanie žiadosti o schválenie vybraného súboru nadriadeným, prípadne schválenie
a tak ďalej a tak ďalej. Tu sú už aj vytvorené rýchle šablóny, ktoré môžete použiť. No a SharePoint, aby ste videli ten rozdiel. A ten druhý príklad je, že keď sa pozriete, tak OneDrive je ako jeden disk. SharePoint je tých diskov viacero. To znamená, že toto sú všetky jednotlivé ako keby úložiská, ktoré máte vo vašej firme, kde máte jednotlivé priečinky, pod ktorými sa pracuje. Čiže ideme napríklad do toho grafika a design. Táto v podstate celá skupina v Teamse má aj zároveň svoje takéto úložisko. Viete tam mať konverzácie, pardon, to mi otvorí Outlook, to nechcem. Dokumentová knižnica, čiže máte tu veľmi pekne vytvorenú celú tú štruktúru súborov, ktoré ste tam predtým videli. Čiže opäť vidíte, tu si viete pridať napríklad tie vaše najčastejšie prehliadané súbory. Opäť vidíte tie, ktoré sú zdieľané so mňou, čiže toto je niečo, čo som naposledy upravoval. Máte tu nejaký poznámkový blok. Tých aplikácií si tam viete dať viacero a viete to mať takto v podstate veľmi pekne popridávané. Tá spolupráca následne je ďaleko interaktívnejšia, funkčnejšia. Ja sa pozriem teraz do chatu, že či tu sú nejaké otázky, aby to nebolo len o takéto prezentácii a nejakom demovaní. Ja si to len otvorím. Je tu jenom, vidím jeden dotaz od Kateřiny z Brna ohledně sdílení složek na OneDrive. Áno, naša organizácia má zdieľaný drive, kde má zložky všetkých oddelení, marketing, financie, HR a tak ďalej. Problém je v tom, že všetci naši členovia môžu vstupovať do všetkých zložiek a môžu v nich robiť zmeny. Moja predstava je taká, že by naše HR pracovník prihlásil. No, toto je jedna vec, ktorú som sa snažil aj vysvetliť, ten rozdiel medzi OneDriveom a SharePointom. OneDrive by nemal fungovať na tento scenár, ktorý ste vy popísali, pani Katarína z Brna, alebo Brno pre vás, ale malo by to byť práve na tom SharePointe. Pretože na SharePointe viete tieto oprávnenia zmeniť. V tom OneDrive nie je možné, je relatívne možné, ale nie je možné to takto obmedziť, ako to vy potrebujete. Čiže vy musíte ísť v podstate do SharePointu a mať v SharePointe vytvorenú takéto knižnice, ako tu vidíte, že mám ja. A tým pádom tam viete obmedziť tie oprávnenia, kto tam má prístup a kto tam nemá. Ja vám ukážem, ako to mám ja tu spravené. Ja vám to teraz trošku ukážem ináč. Trošku, aby ste videli, že ako to mám obmedzené práve cez takúto správu identít. Tá správa identít sa volá Azure Active Directory. Nie je teraz podstatný názov. Ja tu mám používateľov a keď sa pozriete, tak ja tu mám napríklad, respektíve dám to takto, skupiny. Toto bude lepšie. A v skupinách grafika a design mám členov. A vidíte, že tu mám členov Filip, ja a Matej Žofaj. To sú títo. Ale keď si pozriem skupiny napríklad účtovníctvo, počkajte, aby som vám to správne ukázal, to je tu, tak v účtovníctve mám napríklad už len Mareka a Veroniku. To sú zase iní používateľia. Marek a Veronika, oni už nevidia, ja si toto otvorím, teraz trošku viac okien tu mám. Marek, ja tým, že som členom všetkých týchto skupín, tak ja vidím aj účtovníctvo, aj grafiku, aj UZU, aj internship program pre skupinu, ale Marek vidí s Veronikou len toto
Maťo s Filipom vidia len toto a tu ešte niekto iný a ja. Takže ja tým, že som členom všetkých skupín, vidím všetky, ale každý vidí len to svoje. Takisto aj v Teamsoch. Tým, že ja som majiteľ týchto Teamsov a všade som členom, tak ja vidím tieto Teamsy. Odpoveď na vašu otázku je aj zároveň taká, že vy si môžete vytvoriť tieto Teamsy a vytvoriť si jednotlivé oddelenia. HR, vaša firma celá, HR, financie, ja neviem, marketing a tak ďalej. A do každého tohto Teamsu vytvoríte separé používateľov. Samozrejme, v marketingu môže byť aj používateľ, ktorý robí napríklad aj na HR, ale on bude vidieť v tomto zozname len marketing, HR a vašu celú firmu. Takže určite dá sa to takto vyriešiť viacerými spôsobmi. Je tu ešte druhá otázka. Máme na SharePointe dokumenty, kde je jasné, kto sa s nimi zoznámil. Je možné nastaviť nejaké upozornenie, že ešte niekto z povinných nezoznámil? Áno. Vy si z toho predošlého webináru, ktorý bol práve na tej Power Automate platforme, kde sme ukazovali práve tú automatizáciu procesov, tak vy viete vytvoriť práve takýto proces a ten proces môžete nastaviť, že sa má poslať nejaký opakujúci reminder alebo upozornenie, kto má, že napríklad 2 dní predtým, ako ste nastavili ukončenie toho dokumentu, tak sa má k tomu zoznámiť sa s tým. Dá sa to. Pardon. Nie je zač. Súhlasím s tým, že to prenastavenie a teraz trošku aj u ľudí zmeniť to myslenie bude trošku náročné, lebo zvykli si chodiť tam, teraz budú musieť chodiť niekde inde, ale ak si to vo firme nastavíte od samého začiatku dobre, tak potom nebudete musieť robiť takéto zmeny, ale nevadí. Učíme sa všetci, tým pádom musíme fungovať. Takže ja idem naspäť do prostredia. Toto som nechcel, pardon. Idem tu do prehliadača. No a na SharePointe to zdieľanie dokumentov je v podstate rovnaké. Ukážeme si to, aby ste videli, že to nie je niečo iné, lebo jedna vec je hovoriť o tom a druhá vec je to aj ukázať, že to je naozaj tak. Ja idem teraz vidíte, že toto je súkromná skupina ešte. Tu mám súbory, tu mám vlastnú štruktúru a ideme napríklad teraz do prijatých faktúr. Vidíte, že idem teraz napríklad do roku 2022, do januára, mám tu nejakú faktúru, tak opäť tú faktúru viem takto nazdieľať. Dám to Marek. Vyhodí mi to, nebude fungovať, lebo je mimo, takže dám konk s existujúcim prístupom. Tým, že Marek už má len upozorní, že je mimo mojej organizácie, pretože Marek nie je môj interný zamestnanec. On sa takto prihlasuje práve do tejto organizácie cez svoj súkromný e-mail. A dám, že Marek, prosím ťa, skontroluj, či je dobre zaučtovaný dobropis za Salón piva 2020 a Salón piva apríl 2020 a dám mu to odoslať. A tým pádom v podstate to už má takto príde mu to do mailu. Vidíte, že tu sa mi ukazuje ešte jedna vec a to je, že s kým je tento súbor zdieľaný. A to je v podstate, sú tu všetky skupiny a to je účtovníctvo, tá skupina, účtovníctvo majiteľ, účtovníctvo návštevníci a účtovníctvo členovia. A to sa mi opäť všetko zobrazuje tu, kde vidíte, že členovia sú tu, vlastníci to som ja a tým pádom tí vizitori to sú v podstate aj títo členovia, lebo oni sú ako hostia u mňa. Takže toto vám len ukazujem, aby ste chápali celú tú štruktúru.
Pozriem sa, že či náhodou nejaká otázka tu ešte nepribudla. Nie. Ďakujem za zdieľanie práve tohto webináru o automatizácii. Takže určite nám sa dneska trošku viac odkazujem, pretože tá spolupráca je práve aj o automatizácii niektorých vecí. Ešte máme čas, chvíľočku. Takže v kľude, ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Pri tejto spolupráci je určite dobré spomenúť napríklad aj organizovanie si meetingov. Tento kalendár ja mám prázdny, pretože toto nie je môj hlavný pracovný kalendár. Môj hlavný pracovný kalendár je Microsoftí. Ten vám ukazovať nebudem, ten je dostatočne plný, ale tie stretnutia si môžete v podstate naplánovať jednoducho. Môžete využiť tak, ako v Outlooku. O Outlookových organizovania meetingov si môžete pozrieť prvý webinár, ten tiež Janka pravdepodobne zozdieľa, ale je to v podstate jednoduché, kde napíšete nadpis, skúška, tu si vypíšete, s kým sa chcete stretnúť, Marek, to mi hľadá z mojej adresárovej štruktúry, zo kontaktov, dám tu prípadne ešte niekoho ďalšieho, tam dám Matej, kedy to môže byť teraz od 4:30 do 5:00. Tu si môžem otvoriť ešte asistenta, ktorý mi skontroluje dostupnosť používateľov. Nakoľko oni nie sú u mňa, tak nevidím ich kalendár. Keby to boli moji interní zamestnanci, tak budem tu vidieť aj ich v podstate samozrejme, že kalendár a budem vidieť ich obmedzenia, že či môžu. Tu môžem nastaviť tento meeting ako pravidelný, alebo na dennej báze, na týždňovej, alebo prípadne ako ja chcem, aby sa v podstate opakoval a tým pádom môžem si nastaviť vlastné oprávnenie. Môžem to hodiť do spoločného takto kanálu, do Teamsu, že tam to bude, prípadne miesto, ak sa pravidelne niekde stretávame, okrem toho, že to bude onlineová schôdzka. No a to, čo je dobré spomenúť, je, že môžete vybrať, že ak je to skrz viacero časových pásiem, tak môžete vybrať aj ktoré časové pásmo, aby sa to správne zobrazilo. Tu môžete dať, že očakávate odpovede, povolujete napríklad aj preposlanie tohto stretnutia. A tu je, že či je potrebné sa registrovať. Ja napríklad tým, že to je pre ľudí v mojej organizácii alebo pre každého, tým pádom sa vám vytvorí, toto napríklad už nefunguje, keď tam to chcete dať do tohto kanálu. Takže teraz to bude fungovať a viem im to poslať teraz, ale nebudem ich strašiť, že čo to je. Prípadne si viem vytvoriť kategórie. Tieto kategórie sú dobré, ak máte napríklad, že ja tu mám napísané, že len farby, ale ja vám ukážem, nie toto, ja tu mám trošku viac tímov. Keď tu budem organizovať rýchlo takýto meeting, tak ja mám kategórie, vidíte, že zákaznícke meetingy, pobočkové meetingy, alebo no meetings, cally, Prasky Office, Connect, partner a tak ďalej, tak ja si môžem takto zakategorizovať, aby som mal kalendár pre seba lepšie zorganizovaný a zároveň aj kolegovia, keď mi kliknú na tú farbu, tak budú vidieť, že v podstate toto je priestor, kedy nechcem žiadne meetingy, že toto je môj čas pre mňa, nie pre nich, aby mi tam mohli obsadzovať. Takže toto je také vysvetlenie, že čo tie kategórie znamenajú a prípadne si môžete nastaviť aj to, že napríklad ten meeting, keď organizujete alebo ho akceptujete, tak si viete vybrať, že napríklad je to len bloker na to, že dovtedy napríklad majú niečo vykonať, že poslanie faktúr. Takže vtedy napríklad to nie je obsadený ten človek, ale len mu to dávať ako pripomienku. Prípadne dočasne, že ešte nie je rozhodnutý, vidíte, že pracovanie odkiaľkoľvek, alebo že je mimo kancelárie. To znamená, že to môže byť aj dovolenka alebo čokoľvek, alebo ak nechcete, aby vám niekto do kalendára videl tú danú aktivitu, ak sa volá detaily, tak to označíte ako private. Takže to je len taká ukážka, aby ste videli, že ako to mám ja napríklad v tom svojom firemnom kalendári spravené. Takže to je ešte nejaká takáto organizačná záležitosť, ktorá veľmi podporuje práve tú spoluprácu, ak si tie kalendáre naozaj naplňate.
Idem pozrieť do chatu. Tak máme tady další 2 dotazy. Jeden je ohledně právě SharePointu a vlastně vytváření nových kanálů v Teamsech. Dobre. Taky druhý ohledně Outlooku a tak to už asi vidí zase. Aha. Dobre. Áno. Keď vytvárate nový tím, tak sa vám vytvorí SharePointová sajta, presne ten nový ako keby web. Je to z toho dôvodu, že vy keď vytvárate nový Teams, tak pod týmto celým existuje technológia, ktorá sa volá Office 365 skupiny. Office 365 skupiny vám pomáha vytvoriť práve ten zoznam používateľov, ktorým dávate prístup. Vytvorí vám úložisko dokumentov alebo súborov, kde to budete ukladať si. Vytvorí vám OneNote, kde si môžete písať práve poznámky z porád alebo zaznamenávať si tam nejaké iné poznámky, niečo iné. A to vám ako keby vytvorí aj zároveň servisný e-mail. Ten servisný e-mail môže byť samozrejme, že použitý práve aj pri automatizácii. To môže byť práve napríklad účtovné oddelenie, tam bude mať aj fakturácie a tak ďalej. Čiže vy keď budete poslať niekomu faktúry alebo budete príjmať faktúry, tak môžete dať práve tento e-mail použiť na to, aby tam rovno chodili do toho na ten e-mail tieto faktúry. Takže áno, dobre ste pochopili, vytvára sa s týmto Teamsom aj SharePoint. Ja to preto vysvetľujem veci cez Teamsy, lebo ten Teams je jednoduchší na pochopenie, jednoduchší na správu, jednoduchší aj na to používanie ako také. No a žiadna otázka nie je hlúpa, to hneď na začiatok upozorňujem. Áno, kalendár v Teamsoch je totožný s Outlookom. Ono sa to prenáša. Teamsy sú opäť prepojené aj s Outlookom, respektíve nie s Outlookom ako s Exchangeom, ktorý je na pozadí. A Outlook je len tiež ďalšia aplikácia. V podstate to, čo vy vytvárate v Teamsoch, ako túto schôdzku, tak sa prepíše do Exchangeu a aplikácia Outlook vám to len zobrazí. Takže dobre ste to pochopili. Ľudia, ak máte nejaké ďalšie otázky, tak môžete mi ich položiť. Prípadne, ak by ste chceli možno aj sa prihlásiť o slovo, tak v kľude dajte labku hore a odblokujeme vás. Tak, já možná, než nám tady přistane nějaký další dotaz, tak bych se zeptala, jak bys, představ si, že jsi manažer organizace, která má třeba 50 dobrovolníků, který teď pomáhají právě s pomocí ukrajinským uprchlíkům. A jak bys doporučovala věci právě co se týče sdílení třeba tabulek na ven, když se, já nevím, dělá rozpis věcí na hlaváku třeba nebo tak něco. Jak nastavit tyhle ty věci, když mám část jako zaměstnanců, interní kor a jak si zabezpečit to, aby mi do mojí organizace se nikdo nedostal k nějakým jakoby dalším dokumentům a tyhle ty, jak to rozdělit, co dát třeba na OneDrive, co dát na SharePoint a tak, taky si možná třeba ještě jednou k OneDriveu, k SharePointu a tak, jenom ať je jako jasno, protože věřím, že spousta organizací má prostě část věcí, které chce sdílet veřejně a jak to zabezpečit a prostě tyhle ty věci. Ja by som v tomto momente práve odporúčil používať pekne tieto Teamsy z jedného princípu, že keď nechcete, aby sa zdieľali dokumenty kade-tade po rôznych WhatsAppoch, Messengeroch a čokoľvek, a zároveň chcete, aby to ľudia dokázali, lebo tí ľudia nepracujú vtedy pravdepodobne, keďže sú v teréne, tak pravdepodobne nepracujú celý čas na počítači, ale veľakrát aj na telefóne. Tak práve cez tieto Teamsy, keď im takto tu vytvoríte takúto štruktúru, tak v podstate tam nazdieľate dané tabulky, všetko možné, nejaké dokumenty so smernicami, s nariadeniami, s pracovnými postupmi a tak ďalej. Tak toto tam viete pekne manažovať. Zároveň dávate ľuďom nástroj do ruky, vďaka ktorému vedia byť práve produktívni. A druhá vec je, že keď s nimi skončíte s niektorým nejakú spoluprácu z hociakého dôvodu, ten dôvod môže byť, že naozaj skončili, nemajú čas alebo čokoľvek, vy ich odoberiete z tejto štruktúry, vy tohto používateľa tu napríklad vyhodíte, kliknete na ňo a vy ho tu viete takto vymazať.
ja ho nejdem mazať, lebo to by stratil prístupy, tak ho vymažete a dokumenty, ktoré ste vytvárali a ktoré niekto vytvoril, tak ostávajú, ale on ten prístup stratí a už sa tam nevie prihlásiť. Čiže vy to zabezpečíte práve takouto formou. Zároveň nezdieľate to nejak kadejako kdekoľvek na ich súkromné maily, ale ostáva to všetko v podstate na jednom úložisku. Druhá vec je, že keď na tom úložisku pracujú, tak vy vidíte okamžite tie zmeny, kto ich robil, kedy ich robil a tým pádom veľakrát tí ľudia si to potom ani nemajú potrebu sťahovať alebo ukladať niekde alebo čokoľvek, lebo rovno k tomu pristupujú. Ja teraz nemám pripojený telefón ani nemám nastavené to, aby som mohol ukazovať ako keby tú prácu na týchto veciach, takže tu si myslím, že sa dá veľmi pekne ako keby pracovať na tom, práve aj z toho telefónu, lebo vy rovno prídete do Teamsov v telefóne, otvoríte si dokument, otvorí sa to v tom priamo ten Word a pracujete. Vy a zároveň ako nezisková organizácia viete týchto ľudí týmito licenciami ich zalicencovať a zároveň aj externých ľudí, ktorých máte len na dočasnú výpomoc, tak nemusíte im dávať licencie, ani tie bezplatné, ale vytvoríte im takisto prístup ako ja svojim účtovníkom. Napríklad vidíte, že Marek je účtovník, je u mňa guest a má Gmailový účet, prihlasuje sa. Takže dajú sa aj takéto veci robiť. Takže určite dneska, ak takto uvažujete, že máte nejaký takýto projekt, či už spojený s touto aktuálnou témou, alebo aj čokoľvek iné, tak určite použite Teamsy, vytvorte im účty, či už ak sú to vaši interní zamestnanci, tak ich zalicencujte Microsoft 365 Business Basic aspoň, aby mohli pracovať. Tie sú bezplatné licencie. Alebo ak sú to externí ľudia, vytvorte im tieto prístupy, nazdieľajte im jednotlivé Teamsy, ktoré majú mať ku ktorým prístup. Používať tie šablóny pri vytváraní nových tímov, môžete nejaké doporučiť. Úprimne, v Microsofte používame niektoré šablóny, tie tam sú predvytvorené. Ja tu napríklad nepoužívam, lebo ja som viac menej one-man show firma a tým pádom to nepotrebujem, pretože každá tá štruktúra je iná, je na niečo iné. Tie šablóny si vy viete vytvoriť, že čo tam chcete, aby tam bolo. Môžeme si ukázať minimálne tú šablónu, ak sa podarí, ak to bude takto. Tu je vytvoriť tím. Vytvoriť tím. Tu je, že buď od základu, alebo už z nejakého tímu, alebo vytvoriť z nejakého templateu. Tu mi načítava templatey. Počkáme si chvíľočku. Vidíte, že tu je napríklad na manažovanie projektu, na manažovanie nejakého eventu, prípadne adopcia 365, onboardovanie zamestnancov. Toto sú všetko šablóny, ktoré, vidíte, tu je napríklad na krízovú komunikáciu. Pardon, trošku to zoscrollujem. To je na financial services, alebo incident response. Toto je napríklad práve pre manažovanie možno práve uprchlíkov. Takže vytvoríme si takúto šablónu a vidíte, že tu sú už predpripravené nejaké kanály aj dokonca. Vidíte, že všeobecný, oznámenia pre všetkých, logistika, plánovanie, obnova alebo urgentné správy. Vytvoríte si, sú tu už aplikácie vytvorené, čiže vidíte, že tu sú už aj predpripravené schvaľovania, také tieto built-iny, nejaký Excel, prehľady alebo nejaké milestony. To všetko tam dáte, máte tam už 10 aplikácií, dám to ako verejný napríklad a môžem tam začať dávať nejaký tým, ja neviem, organizovanie príchodu, pardon, píšem. A skoro nie. Napríklad hlavák RG, že to budeme na hlaváku v Prahe, že to je tým, ktorý sa stará práve o túto časť. Viem ešte upraviť názvy týchto názvov, čiže dám, že logistika, vymením za iný názov, takže to bude nie logistika, ale
lístky, jedine všeobecný sa nedá zmeniť. Lístky, toto napríklad bude ubytovanie. Dobre. Dám vytvoriť. A teraz mi takýto tým vytvára. Takže tieto šablóny viete takto pekne používať. Vy si ich viete aj upraviť, takže je to na vás. A ako vidíte, tak v tejto časti ešte to vytvára. Sa mi tu už vytvoril tento prvý tým. Postupne mi ešte ukáže aj ostatné kanále, len musíme chvíľočku počkať, lebo to chvíľočku trvá, kým sa to celé sprocesuje, lebo za tým je viacero častí. Takže asi tak. A idem teraz ešte sa pozrieť do chatu. Já myslím, že tam v tuto chvíli už žádný další dotaz není, že tam dávala jenom zpětnou vazbu, formulář zpětné vazby, za jehož vyplnění určitě děkujeme. A jinak tady žádný nový dotaz nevidím. Tak se chci zeptat, máte ještě nějaké dotazy? Chcete se na něco zeptat Lukáše, než skončíme? Nevypadá to. Za mňa je to v podstate viac menej asi zatiaľ všetko. Ja som chcel nechať aj priestor práve na otázky, tak aby sme to mohli, aby to nebolo len o nejakom rozprávaní, o tom, čo som si pripravil. Dúfam, že budeme veľmi radi naozaj za vašu spätnú väzbu. A ak ešte niečo, som tu pre vás stále, takže v kľude máme ešte čas. Existuje prosím odkaz na nejaký ďalší webinár, ktorý sa venuje priamo vytvoreniu týmu a práci na SharePointe? Vytvoreniu Teamsov nie priamo. Ten prvý bol práve o celej pointe alebo o celom zmysle Teamsov. Takže ten prvý webinár, ten ste už, Janka, ten si už nazdieľala? Áno. Takže tam sa viete veľa dozvedieť určite. A potom prípadne v tomto čete, tento chat je stále aktívny aj po skončení tohto meetingu, tak keď nájdem ja v podstate nejaký webinár, ktorý bol na toto robený o Teamsoch, tak v podstate vám to nazdielam do chatu. Možno to bude v angličtine, ak nenájdem nič v našich jazykoch, ale je to veľmi pekne ukázané, takže tam sa dá aj podľa toho pekne postupovať. Neviem, či máte vy problém. Angličtina nevadí, super, dobre. Tak já myslím, že na Microsoftu určitě v jejich jakoby knihovně najdete spoustu věcí a my máme vlastně, myslím, z loňského, možná předloňského roku máme webinář přímo na Teamsy, nevím, do jaké míry vlastně tam proběhly nějaké jako novinky, věřím, že ta aplikace jako taková je určitě hodně aktualizovaná, ale ten základ najdete i v tom našem starém webináři. Takže, ale jestli Lukáš najde ještě nějaký jakoby novější, tak určitě poprosím o sdílení. Tak ještě nějaké dotazy? Nevidím je tady. Tak pokud nejsou dotazy, ještě jednou připomínám zpětnou vazbu, moc za ní děkujeme. Připomínám vlastně digitální den pro neziskovky, který bude 12. května. Tenhle webinář najdete do konce týdne, věřím, pevně na našem YouTube kanálu bez titulků. Určitě vám ho pošleme v mailu také do konce týdne, slibuju, nebo respektive do čtvrtka, tenhle týden je kratší. Takže do čtvrtka to od nás budete mít jak s prezentacemi, tak vlastně s odkazem na YouTube, tak s odkazem na zpětnou vazbu. Jestli Lukáš najde ještě nějaké zajímavé video, tak ho tam ráda si sdílím také, takže by to neměl být problém. A já bych vám jinak popřála za sebe krásné Velikonoce, jak říkal Lukáš a jak jsem já anoncovala, uvidíme se na Microsoft webináři až v červnu, v květnu má Lukáš volno z osobních důvodů a my se s ním potkáme pak v červnu, takže my se s vámi loučíme, přejeme vám krásný den a mějte se moc hezky, nevím, jestli chtějí ještě Lukáš dodat, Adélka něco dodat za tým a za sebe. Jenom bych také popřála hezké Velikonoce a hodně odpočinku a klidu během svátku. No a ja taktiež ďakujem za vašu pozornosť. Užite si ešte vaše voľno, ktoré príde v nasledujúce dni. A
Ešte raz ďakujem aj za spätnú väzbu, ktorú potom poskytnete, aby sme mohli toto zlepšovať, takéto webináre aj do budúcnosti, podľa toho, čo budete potrebovať, aby sme sa vedeli zariadiť. Dobrá, tak jo, tak já moc děkuji všem, moc děkuji účastníkům, moc děkuji Lukášovi za jeho prezentaci a Délce za to, že nám držela pěsti z režie a zařizovala všechno potřebné. Mějte se moc hezky, krásné Velikonoce a nezapomeňte si koupit něco na sebe nového. Tak si mějte moc hezky, letím. Naschledanou.